Aj v tomto roku oddelenie daní a poplatkov Mestského úradu v Komárne pripravilo rozhodnutia o dani z nehnuteľnosti, o dani za psa a o poplatku za komunálny odpad. Pracovníci Mestského úradu doplnili nové údaje do databázy a podľa nich vypracovali rozhodnutia o daniach a poplatkoch tak pre fyzické, ako aj pre právnické osoby. Čo sa týka doručovania pre právnické osoby, budú sa robiť teda a právnické osoby, ktoré sú aj fyzické osoby, ktoré sú mimo územia Komárna, sa budú doručovať poštou a prvýkrát vlastne chceme dávať tieto rozhodnutia na daň z nehnuteľnosti psa aj komunálny odpad na jeden krát. To znamená, že občania, ktorí sú s trvalým pobytom v Komárne, budú navštívené povereným pracovníkom, vyškoleným pracovníkom, ktorý má s nami určiť tie dohody, zmluvy, sú vyškolení, aby vedeli presne, čo majú robiť. Takže budú navštevovať našich občanov a budú im odovzdávať oproti podpisu tieto rozhodnutia. Pri týchto doručených rozhodnutiach by som chcel ešte upozorniť, že takisto teda v rámci našej evidencie žiaľ máme okolo 1500 občanov, ktorí nemajú trvalý pobyt, presne uvedený na adrese. Nechcem povedať, že sú to úplne bezdomovci, ale sú to žiaľ ľudia bez trvalého pobytu. Tým budeme doručovať verejnou vyhláškou. Sú tam napísané termíny splatnosti, to znamená, to by som aj veľmi chcel upozorniť, aj poprosiť občanov, aby to sa snažili v týchto termínoch zabezpečovať, aby to neboli s tým dodatočné nejaké problémy. V samotných rozhodnutiach je aj upozornenie na to, že je tam 15-dňová lehota od doručenia týchto rozhodnutí, možnosť dať odvolanie proti rozhodnutiu, ale tu by som chcel len upresniť, že v zmysle zákona odvolanie sa môže dávať len z takých dôvodov, pokiaľ je chyba na strane úradu, že sme niečo zle zapísali oproti daňovému priznaniu, alebo nejaká stavba je zle zakategorizovaná z hľadiska mesta. Nemali by tam byť nejaké, alebo pokiaľ je tam nejaká administratívna chyba, preklep, tak tieto veci pod toto spadajú. A druhá možnosť, to sa týka teda ako na komunálnom odpade, tam v podstate v zmysle všeobecne záväzného nariadenia, ktoré platí v Komárne, je možnosť požiadať do 30 dní od doručenia o nejakú úľavu alebo odpustenie. Je to sprístupnené všetko na www.komarno.sk, to znamená, dá sa tam všetko nájsť, to znamená postupovať v zmysle ako tohto nariadenia. Takisto na tejto našej webovej stránke mesta je aj tlačivo žiadosť, ktorú môžu občania vyplniť. Žiadosť je pripravená samozrejme aj k osobnému prevzatiu na oddelenie daní a poplatkov a dá sa vyplniť, ešte raz prizvukujem, najneskôr do 30 dní od prevzatia tohto rozhodnutia. K žiadosti je treba priložiť dokumenty, ktoré presne vystihujú tú možnosť a dôvod na úľavu alebo odpustenie v zmysle všeobecne záväzného nariadenia a pripomínam, musia to byť aktuálne doklady z roku 2014. Oproti minulým rokom, čo nebude na prvý krát vierohodne doložené, bude zamietnuté. Chceme sa vyhnúť zvýšenej administratívnej náročnosti, hlavne v minulých rokoch, keď vlastne úrad ešte pýtal doklady, upresňoval doklady a tým sa aj celkový čas vybavenia žiadosti vysoko ako natiahol. Môžem povedať, že máme vybavené všetky žiadosti od roku 2009 až do roku 2013, ktoré sme všetko vybavili, aj keď s nejakým oneskorením, ale vybavili sme v posledných mesiacoch minulého roka a začiatkom tohto roka. Téme daní a poplatkov sa budeme venovať aj o týždeň. Tentokrát to bude informácia o nedoplatkoch a ich vymáhaní exekúciou.